čo zaujme. Tak ešte raz pekný večer všetkým prajem, srdečne pozdravujem z Vrútok. Moje meno je Ivan Grilus a o čom sa dneska večer budeme rozprávať, tak uvidíte práve teraz na obrazovke. V prvej časti si povieme pár informácií aj o produktoch spoločnosti Greenway Global, lebo vy, ktorí ste noví a chcete vedieť, aké portfólio má spoločnosť, tak vám poviem pár takých tipov. V druhej časti si povieme výhody či už členstva typu som klient, som partner, a v ďalšej časti si povieme aj o niekoľkých finančných benefitoch tohto moderného obchodu, ktorý prišiel, chvála Bohu, do strednej Európy. No a v záverečnej časti si dáme priestor pre otázky a odpovede. Tak poďme na to. Ja som sa k tomuto projektu dostal veľmi jednoducho, tak ako vidíte na obrázku, že môžem ti o tom povedať doslova. Mi moja kamarátka povedala, ty o tomto musíš vedieť, tak dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa doktor Ivan Grilus, vyštudoval som veterinárstvo v Košiciach, hygienu, technológiu potravín. Pracoval som v potravinárskom biznise, ale potom aj vo farmaceutických spoločnostiach, kde začiatkom covidovej doby som sa rozhodol ukončiť svoje všetky pracovné pomery a naplno som sa začal venovať spoločnosti Greenway Global a je tomu práve tento mesiac 5 rokov. Takže dnes takto oslavujem 5. výročie. No a prečo táto spoločnosť ma zaujala? No mňa osobne pretože vyrába cenovo dostupné ekologické produkty a keďže my sme takí zástancovia a milovníci ekologických produktov a domácnosti, tak sme sa k tejto spoločnosti prirodzene pripojili a dúfam, že sa pripojíte aj vy, pretože to pripojenie je zadarmo. Takže nie je potrebné nič preto urobiť, len si vypýtať link do tejto spoločnosti. A čím sa Greenway Global odlišuje od bežných obchodov alebo od iných sieťových spoločností, tým, že vo svojich produktoch neobsahuje nebezpečnú chémiu. Naozaj neobsahuje. Čiže všetky produkty sú určené buď na upratovanie bez chémie, alebo produkty, ktoré sú určené pre telo, tak neobsahujú tie štandardné zložky, na ktoré ste u bežných produktov zvyknutí. No a keď sa chcete pozrieť, kde nájsť tento obchod, tak nájdete ho na webovej stránke, ktorá sa volá new.mygreenway, takže moja nová zelená cesta EU. Môžete sa samozrejme stretnúť s touto spoločnosťou aj na iných rozhraniach, napríklad v Izraeli má podobné rozhranie, na Ukrajine alebo v iných regiónoch, ale tu pre nás v Európe bezpečne funguje táto webová stránka, ktorá sa volá New My Greenway. No a poďme sa teda pozrieť, čo na tej stránke nájdete. Je tam toho naozaj veľmi veľa. Ja sa teraz prepnem do webovej stránky, ktorú vidíte teraz online naživo. Ja vás ňou prevediem tak v priebehu 5-10 minút, aby ste vedeli, čo tu nájsť. Takže keď sa chcete dostať, povedzme, do portfólia, kliknite na tento trojuholník, ktorý znamená Greenway Global. No a keď sa dostanete tu, tak máte možnosť získať dokonca gratis kancelársky priestor, ktorý je online, a tu sú produkty. Čo ja doporučujem, ako sa tak najrýchlejšie zorientovať medzi produktami, keďže vy, ktorí ste o tejto spoločnosti ešte nevideli ste ju alebo ste sa s ňou nestretli, tak tu je záložka, že všetky produkty, ktorú keď si rozkliknete, tak opäť je tu záložka, že značka, a cez značku si viete vybrať jednotlivé produkty. Ale podľa mňa je jednoduchšie ísť priamo tu na záložku, ktorá sa volá značky, klikneme na značky a máme možnosť medzi tými značkami sa tak trošku prejsť, pohrať. Vy, ktorí ste nikdy nenakupovali na tejto stránke, tak máte možnosť tejto špeciálnej ponuky. O nej si povieme za chvíľočku. Ale čo tu ešte môžete nájsť medzi tými značkami, tak samozrejme základom produkcie Greenway Global po celom svete sú tzv. green fibery.
To je zelené vlákno, ktoré umožňuje na základe japonskej technológie nielen upratovať domácnosť, ale upratovať aj vlastné telo. Ak chodívate do sauny alebo sa sprchujete, pilingujete, tak všetko toto sa dá dosiahnuť týmito produktami. Ak chcete o tých produktoch niečo vedieť viac, tak jednoducho si takto kliknete na produkt, vyberete si farbu, všetky tie farby sú v prírodných odtieňoch, napríklad slnko, voda, piesok. No a tento fiber, ktorý vidíte na okno, podľa môjho presvedčenia a podľa mojich 5 ročných skúsenostiach viem, že tento fiber skončí v každej domácnosti. Prečo? Pretože ak upratujete, tak viete, že upratovať bez chémie je bezpečné a upratovať za 2 minúty dokáže každý a má rád rýchlosť. V tejto dobe sa oceňuje rýchlosť, takže tento fiber je označený ako HOM P1, nájdete ho medzi fibermi. OK, poďme sa pozrieť na ďalšie produkty, ktoré tu nájdete medzi značkami. Ak ste milovník čajov, tak máte tu veľmi seriózny výber najvyššej kvality čajov, ktorý si viete ako fajnšmeker čajov vybrať a oceniť. Sú tu miešané čaje, sú tu terapeutické čaje, tie sú trochu nižšie. Tie nájdete tu, v týchto malých krabičkách. Tie ceny sú naozaj veľmi sympatické. Čo som nepovedal, ja pozerám teraz webovú stránku partnerskú. To znamená, že každý ten produkt, ktorý tu vidíte, tak pre mňa ako partnera je s cenou minus 20%. Vidíte to aj na tomto čaji, že bežná zákaznícka cena je 6,60, ale pre mňa ako partnera mi firma ponúka cenu samozrejme výhodnejšiu. OK, takže ak budete mať potom k tomuto otázky, tak na záver sa ma môžete smelo pýtať. Hemp Beauty Collection sú konopné kozmetiky, ktoré sú prírodné. Podľa informácií, ktoré mám, tak sú určené skôr pre mladšie typy pletí, že ja už medzi mladších asi nepatrím, ale ak máte 20-30 rokov alebo ste mladší, tak táto hemp kozmetika je určená skôr pre vás. Ale ak si v nej nezáľubíte, nájdete záľubu vy starší, tak samozrejme otestovať ju môžete. No, ja som sa teraz prepol niekde inde, ospravedlňujem sa, ale vraciame sa do značiek. Čo by som vám vedel ešte doporučiť z tohto portfólia, tak ak ste žena a máte rada kvalitné produkty na vlasy, tak nájdete tu suché šampóny a kondicionéry. Samozrejme, všetky sú bez chemických bežných konzervantov alebo zmidelňovačov, keďže sú suché, nepotrebujú konzervanty. No a na to máte aj takéto nádherné kontajnery, obaly, do ktorých si pri cestovaní môžete šampóniky uložiť. Čo by som vám doporučil, ešte vy, dámy, sa radi líčite, tak je tu najvyššia kvalita, či už nemeckej produkcie alebo talianskej produkcie, lícenky, zvýrazňovačky, lesky na pery. Doporučujem tieto riasenky, ktoré keď dámy aj v mojej domácnosti vyskúšali, tak si žiadajú už len tieto riasenky. Samozrejme prírodné zloženie, samozrejme nemecký výrobca, najvyššia kvalita a tak ďalej. OK, popis vždy nájdete pod produktom ako na štandardnom webovom obchode. No, ja keď vidím, že tu máme pánov, tak ja by som aj pánom doporučil práve tieto zubné pasty, ktoré sú tiež prírodné, alebo ak máte detičky, veľmi, veľmi oceňujú práve pastu, ktorá je táto tu, ktorá sa volá zubná pasta Charme Dent Aloe Vera. Výborná, voňavá, vďaka mete, obsahuje vaječné škrupiny, samozrejme 97,7% ingrediencií sa nachádza, je prírodného pôvodu. Sledujte si aj abrazívny index, ten index abrazivity je v tomto prípade len 40, takže je veľmi šetrná. No a poďme ešte na ďalšie produkty. Keď som tu spomínal dámy ocenia v portfóliu Greenway Global
hygienické vložky, ktoré sú len na báze bavlny, ľanu a majú také špeciálne záložky z bambucového uhlia alebo s chytinovou záložkou, čo znamená, že veľmi dobre absorbujú, veľmi dobre zachytávajú pachy, veľmi dobre pôsobia protizápalovo, keďže nemajú dráždivé látky typu chlór a bielidla. Takže o tomto sa viacej dočítate v popise produktov. Čo ja oceňujem, tak medzi značkami a potrebami do domácnosti nájdete aj kuchynský riad, ktorý je tu takou novinkou a keďže sa jedná o ekologický aj ekonomický model, šetrí energiu minimálne 30% versus bežné hrnce alebo panvice, ktoré poznáte. Je tu uplatnená najmodernejšia diamantová technológia, že budete prekvapení, keď ju budete držať v ruke. Je veľmi, veľmi ťažká, masívna, ten materiál je pokrytý diamantovým povlakom, čo znamená, že nebudete potrebovať pri príprave jedla napríklad olej, masť, neviem, čo používate, ale naozaj tá technológia umožňuje veľmi šetrne pripraviť jedlo, veľmi ekonomicky a ešte má mnoho ďalších výhod. Takže toto je taká zaujímavá vec. Ak máte radi parfémy, tak tu nájdete len čisto vyrobené prírodného pôvodu parfémy svetových značiek. Veľmi oceňujem, že spoločnosť Greenway Global nám ponúka aj tento organizer na uchovávanie parfémov. Pozrite sa, tá cena je symbolická 23 eur. Ak chcete, tak si môžete vyskladať potom svoje obľúbené parfémiky v podobe vzoriek, ktoré tiež nájdete v tejto záložke. Veľmi oceňujem, že spoločnosť Greenway Global má dostupné ceny parfémov, to znamená 17,50 € pre partnera, pre klienta je to 20% vyššia cena, 21. Keď to porovnávam s cenami na letisku, tak naozaj tie ceny sú tu symbolické a ešte aj prírodné zloženie. Takže ak máte radi špičkovú kvalitu, siahnite po parfémoch, ktoré sú tu označené v záložke Enjoy Care. No a čo ja ako medicínsky zorientovaný človek veľmi, veľmi oceňujem, tak je tu domáca lekárnička. Nájdete v nej v najvyššej kvalite spracované prírodné, či už minerály, aktívne látky, nutrienty, ktoré si viete vybrať v tejto záložke VELAB alebo VELAB Liquid. Čo teraz vám doporučujem, tak sa mrknúť práve na kolostrum, ktoré je vyrábané v Českej republike. Najvyššia kvalita. Čo doporučujem pre vás, dámy, tak napríklad pupalkový olej. Najvyššia kvalita, vyrobený v Bulharsku, v najlepšej fabrike, kde na to majú najlepšie podmienky. Ak používate často kyselinu fulvovú alebo čo ja viem, zelený jačmeň, poznáte zelené potraviny, zelené riasy, tak výživový doplnok element Mumio s týmito prídavnými látkami. Všimnite si tú cenu, že 10,50 je to balenie, ktoré obsahuje 30 kapsúl, doporučujem na celý mesiac, hlavne ráno, a vaše telo sa vám určite odvďačí. Dalo by sa o VELABe rozprávať veľmi veľa, ak vás táto kategória zdravia, prevencie zdravia zaujíma. Máme vytvorenú aj špeciálnu komunitu, skupinu na Telegrame, kde môžete prípadne položiť otázky, aké skúsenosti majú ľudia s týmito produktami, čo by sme doporučili. Ja osobne doporučujem, aby ste sa stretli na našich živých prezentáciách, ktoré organizujeme od 10. októbra, 10., 10., 11., 10. Ideme od Popradu až po Piešťany, Zvolen. Robíme také tour s pani profesorkou Suprun. Takže ak máte chuť sa porozprávať, ako sa starať o svoje zdravie cez túto najvyššiu kvalitu VELAB, tak príďte sa s nami o tom porozprávať. Radi vám doporučíme. Ešte taký posledný bod, ktorý by som tu vypichol, tak je tu francúzska kozmetika. Ak ste zástancovia tej najvyššej triedy kozmetiky, tak úplne od srdca vám doporučujem, práve ak ste aj starší ročník, povedzme dámy, páni po 30-ke, starší, v zmysle nejakého takého oddelenia, že
od 30-ky, 40-ky, 50-ky, ak siahate po niečom kvalitnom, tak napríklad opäť tento O2, špeciálny olej, ktorý je zložený, myslím, že zo 7 prírodných esenciálnych olejov. A tam tie ceny sú trošku vyššie, ale vôbec toto neriešte, pretože keď raz vyskúšate produkt od Anyrays Monaco, tak budete si ich doslova žiadať. Ešte taká malý tip pre vás, ak ste neskúšali tieto produkty, chápem, sledujte niekedy víkendy, počas víkendov bývajú tieto produkty s ďalšími 20-25% v zníženej zľave. Ja to doporučujem pre vás, ktorí chcete otestovať, nechcete toľko na prvýkrát vyhodiť peňazí, takže sledujte víkendy. Takže myslím si, že som prešiel asi to najdôležitejšie, čo na tejto webovej stránke v tomto zelenom obchode nájdete. Ak ste ešte taká, alebo takí, ktorí hľadáte špeciálne mopy, ktoré vám budú slúžiť a nepoužívate chémiu, tak siahnite po mopoch, ktoré sú v tejto záložke Greenway mopy. Ja mám rád tento univerzálny, ktorý tu vidíte, alebo tento s rozprašovačom. Prečo? Pretože my máme vysoké stropy a či jeden alebo druhý mop aj s tou otočnou hlavicou, ktorý má, tak sa dá krásne používať buď na steny alebo na stropy. Čiže ak máte krby, práši sa u vás, tak siahnite po týchto zelených green fiber mopoch. Všetky mopy, ktoré tu vidíte, majú špeciálne japonské vlákno, takže starostlivosť o to vlákno nie je náročné. Ak by ste mali potom otázky, rád vysvetlím, pretože všetky mopy, ktoré sú tu a boli dostupné, tak mám osobne vyskúšané. OK, takže takto sme si prešli celú ponuku, ktorá je momentálne dostupná pre Európu. Ešte raz, celá táto webová stránka pre vás je gratis, funguje aj ako váš osobný obchod pre osobný nákup, pre výber produktov, ale funguje aj ako vaša kancelária, ak sa rozhodnete využívať aktívne partnerský status a chcete využívať túto webovú stránku na vlastné podnikanie, tak je gratis. Je to veľmi, veľmi prístupná záležitosť. Ak ste človek, ktorý uprednostňuje aplikačnú formu v mobile, tak Greenway Global má vytvorenú aj veľmi užitočnú aplikáciu, ktorá sa neustále doplňa. V tej aplikácii takto prehľadne nájdete produkty, o ktorých som pred chvíľou povedal, ale nájdete tam aj veľa užitočných vecí, napríklad skener tváre, nájdete tam rôzne analytické nástroje. Naozaj, ak ste trendy, chcete byť trendy a chcete používať moderný obchod, doporučujem stiahnuť si aplikáciu Greenway Global. No a v tej aplikácii nájdete aj svoje odmeny, koľko vám firma posiela, koľko ich viete využiť, koľko viete tými odmenami zaplatiť samozrejme za tovar. Čo doporučujem, tak čo najrýchlejšie sa dostať k prvým odmenám a za tovar už neplatiť v žiadnom prípade na dobierku alebo kreditnou kartou. Všetky produkty, ktoré sme si tu prešli, tak máte možnosť čerpať v podstate zadarmo. No a ako teda začať, už som vám povedal, poďme do tých finančných záležitostí. Čo je najmenej populárne, ale stáva sa, že ľudia sa dostanú k produktom ako klienti, cez nejaký link, čo je v pohode, pretože aj ja posielam veľa linkov, robím na sociálnych sieťach príspevky, dám tam klientský link, človek klikne na ten link, zapáči sa mu produkt, hodí si ho do košíka, nakupuje. Čiže nakupuje v klasických plných cenách, ktoré človek vidí v obchode. To, čo urobí rozumný človek, a je tu niekto rozumný, prosím, chcete šetriť a zarábať? Ak áno, tak napíšte aspoň plusku do komentáru. Považujem týchto ľudí, ktorí odpovedajú za rozumných, pretože ak máte možnosť v obchode vyberať produkty s 20% zľavou, tak prečo by som to neurobil? Idem pozrieť do chatu a vidím, že sa tu objavujú plusky. Áno, super, perfektné. Som rád, že nás tu sledujú rozumní ľudia, pretože robíme rozumný obchod. Nenakupujeme
produkty s chémiou, nakupujeme s výraznou zľavou a ešte rozumne chceme využiť tento obchod pre vlastné obohatenie. Takýmto spôsobom vás zaraďujem, vás, ktorí ste urobili tú odpoveď za veľmi rozumných ľudí. Takže ako začať? Začnite hneď s 20% zľavou. Poďme sa na to pozrieť, čo ešte tu môžeme získať. Ako dobre začať. Rozumní ľudia začínajú samozrejme ešte s väčšou zľavou a tu ešte väčšiu zľavu, vraciam sa k tej mojej prvej prezentácii produktov, ste tam videli základný balíček pre nových partnerov. Čiže získavate 20% zľavu a ten partner získava ešte ďalšiu zľavu na jednotlivé produkty, pretože si kupuje takýto výber, takýto v úvodzovkách balíček, nemám rád toto slovo, ale všimnite si tá cena. Ak si to nakupujete ako klient, tak tieto produkty do domácností, ktoré má už asi každý, by ste zaplatili 116 eur. V tomto prípade ako nový partner za 91 eur. Pozrite sa, je tu 12 produktov, ktoré ocení isto každá žena, ktorá je zorientovaná a poučená, ako používať tieto produkty na upratovanie. Pre nás, aj pre vás som tu spomínal, že Fiber Home P jednotka, to je ten Fiber na okno, sa vám určite hodí. Je tu niekto, prosím, kto má doma okná? Je tu niekto? Napíšte, prosím, plusku, aby som vedel, že žijete nie v pivniciach, ale v dome, tak som zvedavý, či tu niekto dá nejakú plusku. Super. Takže vidím, že páni hlavne nežijete v nejakých pivniciach, takže máte okná. Áno. Takže ak máte páni manželku, určite siahnite po tomto balíčku, kde nájdete Home P jednotku. Ruky, nohy vám, nechcem povedať, že vyboskáva vaša partnerka, manželka, ale dáte jej nástroj do ruky, ktorý je veľmi ušetrí čas a ešte aj tie ručičky bude mať krásne, čisté, bez ovplyvnenej chémie. Je tu univerzálna utierka, ktorú aj vy, páni, môžete použiť na odstránenie prachu, alebo aj v aute. Nájdete tú fiberku do kuchyne. Každý používa nejaké handry v kuchyni. Naozaj, ja som sa nestretol s nikým, ktorý by nemal nejakú utierku v kuchyni. Táto je mimoriadne špeciálna. Ak ju budete testovať, tak si poviete, chcem ešte jednu. Nájdete tu ďalšiu takúto špeciálnu žltú, ale aj fiber na okuliare a tak ďalej a tak ďalej. Ešte taký malý test, malá otázka. Je tu niekto, kto má auto? Je tu niekto? Prosím, napíšte áno, mám auto. Dúfam, že aspoň jeden človek sa tu nájde. Takže ak ste s autom, tak doporučujem tento fiber, ktorý sa volá auto A5. A5. Nie je to diaľnica A5, ktorá je, myslím, že v Nemecku, ale je to A5 auto utierka, ktorá, keď ju raz, páni, využijete, tak ju budete používať aj v interiéri, aj v exteriéri auta. Veľmi užitočná vec, ináč stojí, myslím, že 15,70. Tu ju máte so zľavou. Ja ju používam 4 roky. 4 roky som ušetril veľa peňazí, že som nebol na umývárke zbytočne, pretože to auto si viete umyť touto fiberkou s vodou. Jednoducho trochu vody. Takže toto je taký môj tip. Čo týmto nákupom získavate, tak získavate ešte aj 7,50 € na darčekový účet. To je ako bonus za to, že nákup urobíte do 3 dní. A aj moje poradenstvo. Alebo poradenstvo človeka, ktorý vám ponúkol túto možnosť v tomto nákupe. Takže poďme sa ďalej na to pozrieť, pretože dostávame sa do takej že výhodnej témy, ako zarobiť peniaze. Ja som vám tu pripravil taký opäť, že výber produktov, ktoré vám uľahčia upratovať v domácnosti, ktoré vám zlepšia vašu domácnosť, ktoré vám zlepšia vaše zdravie a ešte vás pripravia aj na to, v tomto výbere nájdete fibery na sklo, ktoré som tu spomínal, a univerzálky. Dal som ich tu po 5 kusov, lebo ak vy začnete umývať okno teraz, dámy, na jeseň, tak susedy sa vás budú pýtať, čím si to umývala. A ty budeš pripravený. Ty budeš pripravený, pretože budeš mať tie fiberky doma. Doporučujem, aby ste tú fiberku predali po 10 €, pretože vy ju máte, myslím, že za 7 aj niečo nejak lacnejšie, ale
či som bol v Srbsku, na Balkáne, na Slovensku, keď som povedal, daj mi 10 eur, tak nikto nepovedal, že nedám. Takže budete mať fajberky doma takto pripravené pre svoje kamošky. Takže sú tu produkty, ktoré sú v bodovej hodnote 250 bodov, keďže robíme medzinárodný obchod, produkty majú aj bodovú hodnotu a za čo vy zaplatíte 501 eur. Pozor, a v tejto tabulke dolu nájdete aj vratku, ktorú dostávate za nákup, to je 60 eur, ktorá vám prichádza v podstate okamžite na váš interný účet. Dostanete tu darčekový bonus na darčekový účet, to je 37,50 eur. Ten sa vám ukáže okamžite. Spomínal som, že keď robíte nákup rýchlo, firma vám dáva 7,50 eur poštovné zadarmo. Čiže cca z tých 501 máte doma 105 eur. Čiže tento nákup je takto výhodný, že máte to za 396 eur. To je cena jedného solidného vysávača, keď to porovnávam, alebo nejakej malej chladničky, ale vy tu máte kompletnú ekologickú domácnosť, vy tu máte upratovanie kúpeľne, upratovanie pranie, máte tu produkty na upevnenie zdravia, zlepší sa vám zdravie, garantujem. Máte tu produkty pre radosť, som spomínal francúzsku kozmetiku, máte tu pripravené produkty na to, keď sa vás niekto opýta, ty a máš aj pre mňa nejakú fajberku na sklo, máte to? A máte tu, dámy, aj hygienu, nemusíte chodiť do drogerie. Čiže za týchto 396 eur máte naozaj na dlhé obdobie v domácnosti vystarané, čo sa týka bezpečného ekologického upratovania. Takže, čo vy na to? Dobrý tip môže byť. Ak by ste potrebovali túto tabuľku, ja vám ju rád pošlem, je to v Exceli, môžete si tam poprehadzovať produkty, ktoré by ste si chceli vybrať, nevybrať, vyhodiť. Toto je také moje doporučenie, rekomendácia, pretože so všetkými týmito produktami mám osobnú skúsenosť a viem, že oceníte moje skúsenosti a poviete, áno, ten Ivan mi dobre poradil. Takže ak by ste potrebovali túto tabuľku, ja vám ju rád pošlem. No poďme ďalej ešte k tým typom, ako zarobiť v tejto spoločnosti a čo vlastne zarobiť. Chcete vedieť? Tak jednoducho, ak by ste sa rozhodli podnikať s touto spoločnosťou, poprvé ešte raz to zhrniem. Stránku, vašu kanceláriu dostávate od firmy zadarmo. A čo vlastne dostávate, je neustály tok nových produktov na webovú stránku, neustály tok informácií a školení. No a keď sa rozhodnete začať vytvárať nejakú skupinu ľudí, ktorých oslovíte, tá skupina, to je toto tu, S1. Váš príjem štartuje od 100 eur, 150 eur. Poviete 2, 3, 5 dievčatám, kamarátkam, nebodaj tie kamarátky urobia 750 bodovú hodnotu. Vy ste si napríklad urobili 500 bodový nákup. Dievčatá si nakúpia, čo ja viem, základné balíčky. Stávate sa tzv. S1 skupina. Skupina číslo 1. Ten obrad je 750 bodov. Vy od firmy za všetky tieto nákupy dostávate naspäť 6% z bodovej hodnoty. A tak ďalej. Čiže ak sa tá skupina rozvíja, rastie v bodovom obrate, tak ide vám naspäť 12, 18, 24%. Čím väčšia skupina, vytvárate skupinu, tak rastie aj váš príjem. Osobne poznám dievčatá, ktoré majú S3, ich príjem je od 200, a teraz to neprestrelím, keď poviem, poznám dievčatá, ktoré v tejto kategórii zarábajú 2000 eur. Hej. Takže od 200 do 2000 eur. Ak urobíte obrat 4000 bodov, predstavte si, že ste vytvorili také malé Tesco, mikrotesko niekde na ulici, tak to Tesco bude robiť 4000 bodov, čo je cca, neviem, 8000 eur, takýto malý obrad. Vy ako líder máte od 500, poznám ľudí, ktorí majú príjem 2800 eur. Čiže nemusíte chodiť ani do Teska, nemusíte ho zakladať. Tu máte takéto nástroje, ktoré vám umožnia zarábať napríklad od 500 do 1500 eur.
No, ďalšou možnosťou, ktorá tu je, tak sú také extra rýchle prémie. Keď hovorím o tom lídrovi, tak za otvorenie lídra, za otvorenie, veľmi rýchle otvorenie dostávate ešte 1500 eur ako prémiu za to, že všetko, čo robíte, robíte rýchlo. No a tak ďalej a tak ďalej. Keď ideme vyššie, obrad 17 000 bodov je master, poznám niekoľko doslova desiatok ľudí, ktorí dosiahli pozíciu master. Ten príjem je tam od 1200-1500 eur do, myslím, nejakých 10-12 tisíc eur. Máte možnosť si potom vybrať auto, ktoré vám financuje spoločnosť, a v tomto prípade dostávate aj cestovateľské peniažky, ale aj bonus za rýchlosť, ak to urobíte rýchlo, pozor, 3000 eur ako prémiu za takéto dosiahnutie. No, tu vidíte len orientačné sumy, ak ste nespokojní, ak robíte teraz v nejakom Tesku, keď som ho spomínal, máte tam, ja neviem, 1200 eur na výplatu, asi poviete, OK, mám dostatok skúseností, mám aj ľudí okolo seba, chcem rozbehnúť svoje podnikanie, a chcela by som zarábať 3500 eur, tak sa mi prosím prihláste. Ja osobne sa vám budem venovať a dosiahneme napríklad takúto pozíciu, takýto príjem a môžete k tomu ešte cestovať po celom svete. Takže, čo mňa tu ešte zaujalo je, že Greenway Global, okrem samozrejme takéhoto odmeňovania, štandardne vytváram väčší obrad, dostávam väčší peniaz, tak keď sa dostanete na pozíciu, ako sa to podarilo mne, Grandmaster, a ja sa snažím vychovať nového Grandmastera, tak získavate 1% zo svetového obratu celého sveta. Tých percent je rozdelených 6 pre ľudí, ktorí túto príležitosť berú naozaj veľmi vážne, veľmi seriózne, venujú tomu patričný čas, takže Greenway Global odmenuje takýchto ľudí veľmi slušnými čiastkami. Tá najnižšia, akú môžete mesačne dostávať, je niekde 5000 eur ako extra príplatok. No, dobre, veľa čísel. Ak vás tieto čísla zaujímajú a chcete vedieť viac informácií, pretože tých odmien je 10, rád vám k tomu urobím špeciálnu prezentáciu alebo špeciálny výklad, ak vás niečo z tohto zaujíma. Je veľmi veľa ľudí, pripomínam, ktorí reagujú na čísla, ktorí hľadajú pracovné uplatnenie alebo chcú využiť svoje predchádzajúce skúsenosti. Ak majú tie skúsenosti, kontakty, tak toto sú správni ľudia, ktorí získavajú peniaze z celého sveta. A len vďaka tomu, že chcú. Ďalším takým špeciálnym bonusom tu je, že môžete cestovať. No a teraz ja vám ukážem 3 obrázky, ktoré sa týkajú najbližších 2 mesiacov. 2 mesiacov. Pozor. Ak radi cestujete do juhovýchodnej Ázie, tak cestujeme do Thajska v oktobri 2024. Vy, ktorí radi, a tu sa mi stratil obrázok, takže stratili sa mi 2 obrázky, nevadí. Vy, ktorí cestujete len po Európe, tak v stredu cestujeme do Benátok. Ak sa chcete pripojiť, bohužiaľ už nemáte šancu, ale toto Thajsko je otvorené, takže kto chce ísť so mnou do Thajska, kľudne mi potom napíšte, alebo v novembri do Juhoafrickej republiky. Ja som ešte v Juhoafrickej republike nebol. Dávam otázku. Boli ste v Thajsku alebo v Juhoafrickej republike? Je tu niekto? Napíšte do chatu. Áno, nie. Áno znamená, že som bol, nie, že som nebol. Takže ja do chatu píšem, že nie, ja som ešte nebol, a niekto napísal, že bol. Nie. OK. Áno, Jozef Ostrovský píše, že bol v Thajsku, predpokladám. No super, tak vidíte. Tak sú tu ľudia, ktorí radi cestujú. No, ja rád cestujem, priznám sa. A vďaka Greenway Global som prešiel neviem koľko krajín, veľmi veľa. Najďalej, kde som cestoval, tak to bolo Mexiko. Takže za to som veľmi vďačný. Vďačný som hlavne človek, ktorý mi povedal o tejto spoločnosti. Takže pozdravujem do Prahy jednému človečku, ktorý mi o tomto povedal.
No a poďme si to zhrnúť. Tento obchod, ktorý môže byť aj váš a ktorý musí byť aj váš, tak aktuálne obsahuje 28 značiek, kde je už viac ako 700 produktov. Všetky tieto produkty sú ekologické, sú určené pre teba, pre tvoju domácnosť, pre tvojich kamarátov, priateľov. A ak máte radi aj online podnikanie, tak sú tu všetky nástroje, ktoré umožňujú vám podnikať či už z toho Thajska, Juhoafrickej republiky alebo z Mexika. Ak radi ležíte na pláži, máte tam dobrú Wi-Fi, tak toto je obchod pre vás. Ak nakupujete, tak môžete samozrejme nakupovať v 53 krajinách. Ak máte priateľov v 53 krajinách, na konci roka to bude 100, pozor, to bude 100 krajín, kde môžete jednoducho len poslať link, či už klientský alebo partnerský, a tí ľudia sa rozhodnú, či budú chcieť byť len klientami ekologických produktov obchodu, alebo uchopia toto podnikanie a predpokladám, že vás veľmi príjemne prekvapia. Okrem toho, že objednávky sa robia online, tak je tu aj 227 centier vo svete, kde normálne prídete do toho obchodu a si pozriete produkty, vyberete si. Ja mám pre vás veľmi dobrú správu, pretože v priebehu tohto mesiaca, najbližšieho mesiaca, sa otvára aj na Slovensku obchod, ktorý sa volá Greenway Global, do ktorého v Piešťanoch môžete z vlakovej stanice vystúpiť, urobiť pár krokov, pozrieť si ten obchod. Takže ja vás tam srdečne pozývam a pozývam vás aj do obchodu, ktorý má cieľ sa stať najväčším globálnym obchodom, najväčšou ekologickou spoločnosťou na svete, najväčšou ekologickou networkovou sieťou, ktorá má veľkú budúcnosť práve v tejto dobe digitálnych technológií, online priestoru a ekologického vnímania. Takže ja som sa dostal na záver mojej časti a tá záverečná časť sú otázky a odpovede. Takže priatelia, ak máte nejakú otázku, ja si skontrolujem chat, či tam je nejaká otázka. Nejaká pani Green píše, že bola, teraz nevieme, že či bola v Tajsku alebo v Juhoafrickej republike. Ale ak máte aj nejakú otázočku, tak nech sa páči. Teraz je na to priestor, dávam tomu maximálne 5 minút. Ak tak po tomto webinári alebo po tomto živom vysielaní kľudne mi píšte. Som na sociálnych sieťach, či už Facebook, Instagram pod menom lídrov, som aj na Telegrame, WhatsAppe, nájdete ma všade. Ja by som sa rád opýtal. Nech sa páči. Krásne si ukázal, že za 500 eur si môže človek urobiť ekologickú domácnosť a zapojiť sa do systému. A hneď sa mu 100 eur vráti z tých bodových hodnôt, takže tam zostáva 400 eur, že čo má urobiť, aby sa mu už hneď v prvých týždňoch tých 400 eur vrátilo. Hej, lebo mne vyšlo, že na to, aby bol na S jednotke, tak by musel zaregistrovať 3 ľudí z 250. Dvoch, Maroš. Dvoch. Jedného. Čiže ak sa chcete, dobrá otázka, ak sa chcete dostať hneď na prvú pozíciu, ktorá sa volá S1, a vy ste si urobili tento nákup dneska napríklad, tak určite by som zavolal mojej dobrej kamarátke a poviem, vieš čo, ty o tomto obchode musíš vedieť, doporučím ti pár produktov za 250 bodov, pardon, ja mám tiež 250 bodov a dvom kamarátkam poviem, vieš čo, poďte babi do toho spolu, vytváram tým a poďme vytvoriť jednu takú organizačnú jednotku a poďme vytvoriť v našom meste špeciálnu skupinu ľudí, ktorí si budú nakupovať v tomto obchode. No a tie dve kamarátky ti povedia, že ale prečo len v našom meste? Tak vieš, mňa takáto reakcia vždy prekvapí, takže ak mám takéto dobré kamarátky a ja mám v okolí ľudí, ktorých som presne takto oslovil a prvý mesiac, keď som ja urobil 250 bodovú objednávku, tak tí, ktorí som oslovil, boli 5, ktorí urobili 250 bodovú objednávku. Čiže nie, že som sa stal S1, ale keď si vyrátate 5 ľudí a ja 6 krát 250. Je tu niekto, kto to poráta, že akú situáciu teraz vytvoríme?
500, 1500. Stávate sa S2 s bodovou hodnotou 1750 bodov. Hej? A máte 12% naspäť z tejto situácie. Čiže, Maroš, neviem, či som ti dostatočne odpovedal, ale čo získavate naspäť je, a to sme tu nepovedali, že práve keď privediete človeka do vášho tímu, ten človek urobí nákup, napríklad 50 bodov, tak vždy máte 15 eur z toho nákupu. Čiže keď privediete tých 5, o ktorých som tu povedal, alebo 2, tak máte 2x15, 30 eur. Teraz si zoberte, že na vašom internom účte máte 60 eur, k tomu pribudne 30 eur za 2 registrácie, mám 90 eur. Mám 90 eur. Čo to znamená, že môj budúci nákup, ktorý tu urobím, je zadarmo. A som v podstate znova aktívny, mám nárok na všetky bonusy spoločnosti. Čiže ten nárok na všetky bonusy je minimálne 50-bodová mesačná aktivita. Je tu niekto, kto si pravidelne nakupuje 50 bodov? Áno, vidím, že Jožko sa hlási. Je to možné urobiť 50 bodov každý mesiac? No, z mojej strany poviem, že je to úplne normálne, pretože ak máte v domácnosti, ako ja mám 3 ženy, ktoré menštrujú, 3 ženy, ktoré perú, tak ja len na nákupe pracích prostriedkov a na vložkách som stále tu aktívny a čerpám bonusy celého sveta. Hej. Toto je taký základ filozofie obchodu, že nájsť si okolo seba ľudí alebo aj spotrebiteľov, ktorí vám urobia ten nákup. Nemusíte to vy. Hej. Ak som muž, tak ja nepotrebujem si vložky kupovať. Ale mám okolo seba ženy, ktoré si kupujú kvalitné vložky. Mám doma ženy, deti. Mám doma ľudí, ktorí perú. Keď sa na tým takto zamyslíte, tak tento obchod je úžasný, pretože púta k sebe hlavne ekologicky orientovaných, ekonomicky orientovaných ľudí a normálnych ľudí, ktorí rozmýšľajú o svojej budúcnosti. Takže Ivan, ty keď si zaregistroval tých 6 ľudí s 250-kou, tak tebe sa vrátilo tých 400 eur, že si do toho investoval, alebo si dostal ešte viac? 6 krát 15 eur je 30, 60, 90 eur. Hej. To získavate hneď, keď tých ľudí zaregistrujete, oni si robia nákup. Hej, minimálne 50 bodov. Takže mne sa časť hneď samozrejme vrátila, ale ja som ten mesiac dosiahol pozíciu master, to znamená, že mi hneď na účet prišlo takmer 1000 eur. Takže mne sa tá investícia niekoľkonásobne vrátila, ale pozor, ja som si nakúpil veci, ktoré v domácnosti spotrebujeme, nie žiadne ležiaky. Čiže tie veci tak či tak by ste kúpili v iných obchodoch, v drogerii, v lekárni. Tu si nakupujete veci, ktoré sú pre vás potrebné a ešte ak oslovíte ďalších ľudí, tak získavate navyše peniaze. Takže dúfam, že som zodpovedal na túto otázku dostatočne kvalifikovane. Po 5 rokoch by som to už mal vedieť. A preto, že som v tomto obchode 5 rokov, tak naozaj každému z vás doporučujem, aby ste si vybrali pre seba veci, ktoré potrebujete. Ktoré potrebujete pre váš život v domácnosti, ktoré potrebujete, napríklad pripravujete teraz darčeky, predvianočné obdobie, dámy, máte tu možnosť si vybrať veľmi veľa aj luxusných vecí, alebo napríklad autosadu pre svojho manžela, priateľa, otca, koňa, brata. Čiže veľmi pekné darčeky, ktoré urobia radosť určite každému ekologicky orientovanému človeku. Pozriem, ešte vidím, že sú tu nejaké odpovede. 50 je málo, aha. A málo v zmysle, že keď si človek obľúbi tieto produkty, tak áno, málo, pretože prečo vyhadzovať peniaze do drogérií, do lekární, v ktorých čo dostanete? V drogerii ani v lekárni nemôžete zaplatiť virtuálnymi peniazmi. Tam musíte zaplatiť tvrdo zdanenými peniazmi. Prečo to robiť? Keď tu máte možnosť zarobiť virtuálne peniaze, s ktorými zaplatíte za svoj reálny nákup. Urobte to čím skôr. Takže priatelia, ja sa s vami lúčim.
ak sledujete toto sledovanie a toto vysielanie zo záznamu, tak dajte tam like minimálne, alebo dajte si zvonček na odber ďalších videí, pretože Greenway Global len začína. Majte pekný deň.